Mikrostep. Štandardne slovenská strojárska fabrika na výrobu neštandardných rezacích strojov, za ktorou vo vedení okrem mužov stojí aj úspešná žena. Ja to považujem tak trochu za predsudok, že dievčatá nemajú vzťah k matematike, k fyzike. Ja už od detstva som mala vzťah k týmto veciam, pretože mám staršieho brata, takže spoločne sme sa nehrali s bábikami, hrali sme sa so stavebnicami. A keď prišla voľba povolania, zvolila si pani Stejskalová pre študovanie elektrotechnickú fakultu. Pri pohľade na túto dámu sa to určite páčilo aj jej spolužiakom. A potom neskôr aj kolegom, keďže na vysokej škole zostala učiť a našla tam aj spoločníkov pre založenie firmy Mikrostep. Založili v 10 pracovníci katedry automatizácie a regulácie, teda kolektív, v ktorom som aj dovtedy pracoval. Názov Mikrostep má technické pozadie, znamená drobenie kroku, ktoré sa používa v riadení krokových motorov. Vtedy sa nám ten názov páčil, zdal sa nám taký sofistikovaný. V dnešnej dobe bohužiaľ mnohí zákazníci a obchodní partneri si to vysvetľujú tak, že Mikrostep sa hýbe dopredu iba malými krokmi. Čiastkovými krokmi však firma plní pomerne veľké plány. Naša firma dodala za roky svojej existencie 1900 strojov zhruba do 50 štátov sveta. V portfóliu sú pritom také stroje, ktoré režú materiál plazmou, laserom a dokonca aj vodným lúčom. Naše stroje pracujú dnes pri výrobe lodí, výrobe automobilov. Jedine zatiaľ, kde nemáme stroje, výroba ponoriek. Ponorky zatiaľ chýbajú, no ani ponorková choroba vo firme nehrozí. Nakoniec jediná žena vo vedení si prácu s mužmi pochvaľuje. Veď má na to svoj recept. Pravda väčšinou býva uprostred. Sme vo firme viacerí spoločníci a najmä muži si zvyknú hájiť svoj názor. Takže ja sa vždy snažím nájsť tú pravdu z každej strany. Spokojní sú aj ostatní, keďže každý si nejaký ten svoj sen splnil. Pre mňa podnikanie prinieslo hlavne to, že môžem slobodne realizovať svoje technické nápady. Je to akoby modelárčenie vo veľkom. My síce už podnikáme viac ako 20 rokov, ale stále máme ten pocit, že ešte len kladieme základné kamene. Stále máme pocit, že vlastne to, čo sme vybudovali doteraz, by sme dokázali využiť v oveľa väčšom meradle a dúfam, že sa nám to podarí. Rovnakej myšlienke veria aj hlavné piliere spoločnosti, samotní zamestnanci, ktorí na svoje vedenie nedajú dopustiť. Pani Stejskalová je veľmi cieľavedomá. Priateľská. Taká ľudská. Ja aj do voza, aj do koča. Veľmi rozumná, inteligentná. Keď za ňou prídem s akokoľvek otázkou, tak mi vždy dokáže poradiť. Racionálna. Dáva šancu študentom získavať skúsenosti. Nás chráni pred inými zlými ľuďmi v tejto firme. Moja spolupráca s pánom Vargom je na veľmi dobrej úrovni. Je to človek, ktorý vidí do problematiky, veľmi technicky zdatný. Ja ho vnímam ako poctivého človeka. Dáva veľa možností realizovať sa. Vieme sa dohodnúť samozrejme na viacerých veciach, aj keď sa niekedy nezhodneme, ale nájdeme kompromis a prídeme do cieľa. Dokáže nás usmerniť, dokáže nám poradiť. Vie našu ťažkú prácu aj náležite ohodnotiť. Takže páni sa už cez minimálnu mzdu určite dostali. Dokonca sa niektorí zo zamestnancov už stali aj spoločníkmi. V našej firme vzťahy medzi spoločníkmi sú veľmi dobré, rozumieme si aj po pracovnej stránke, aj v tej súkromnej oblasti. No a tak fungujú v Mikrostepe spoločné firemné akcie s dobrým jedlom, pri ktorého príprave si pán Varga určite oddychne. Rád varím pre svoje vnúčatá, pre svoju rodinu a aj pre kamarátov dobrý guláš. Snažím sa začleniť šport do svojho každodenného života, pretože v našej práci viac sa venujeme tým duševným činnostiam. Veľmi často sme pod vplyvom stresu a myslím, že ten aktívny pohyb trochu pomáha takému vyváženejšiemu životu. A tak sa u Stejskalovcov napríklad lyžuje či hrá tenis. No a k tomu patrí ešte niečo, čo krehkú ženu dokáže vo voľnom čase nadchnúť. Vlastný motocykel. Motorka po
bola to záľuba môjho muža. Syn začal jazdiť na motorke, tak sme si povedali, že by sme sa mohli tomu venovať celá rodina. Nuda však nie je ani u Vargovcov. Mám veľkú záhradu, nedaleko Bratislavy, kde máme aj dom, kde bývame. Túto záhradu treba ošetrovať, mám asi 40 ovocných stromov. Okrem toho mám loď, ktorou sa plavíme po Dunaji. Je to loď asi pre 8 ľudí. A kormidlo má pán Varga pevne v rukách, aj keď pláva vodami biznisu. Za najväčší úspech firmy Microstep považujem to, že sa nám podarilo presadiť na zložitých, kvalifikovaných troch západnej Európy. Určite je to zásluha celej firmy, vrátane ženy, ktorá tiež stojí na jej čele. Nerada sa vzdávam. A môj názor je, že všetko musíte nejak zvládnuť a to, čo sa vám teraz zdá neriešiteľné, tak o pár mesiacov budete vidieť s nadhľadom. A treba si predstaviť už tú situáciu, že to máte všetko za sebou, všetko ste nejako zvládli, všetko nejako dopadne. A tento názor mi pomáha.